Čaute ľudia, moje meno je Maťko a ja vás vítam u dnešného videjka. Takže dnešné videjko bude z sérii Happy Wheels a my sa môžeme pustiť do hrania, play, browser a dáme si ball throw, že hádzanie loptou. Sorry, there was a problem on the level. Alright, čiže tento level problém s nahrávaním. Teda začínaním levelu Harpoon Escape. Dobre, čiže pozor na harpúny. Musíme dávať. OK, čiže toto je tento level. Oh shit, prepichli nám srdce. Restart level. Oh shit, OK, takže tento level asi neprejdem. Rovno do zadku. OK, dáme exitu menu a vyberieme si nejaký iný level, dúfam, že bude lepší. Napríklad tento. WWE Fight. Tak uvidíme. What? What has he doing? Asi robí sklapačky. Jedna. Druhá, teraz mostík. Mostík. Dobre, OK. Dáme si exitu menu. Child training. Skúšame. Oh shit. Way. OK, presce. Aha. Povedz sa pohni. Aj tento robí sklapačky. Jedna. Aj mostík. No. Poď. Pohni sa. Poď. Pohni sa, poď. Ešte dnes tam dojdeš. OK, nemám o to čas. Exitu menu. No a vyberieme si nejaký iný level. OK, čiže vyberieme si nejaký level, ktorý bude aj zmysluplný. Crash test. Vidíme. Oh shit. OK, naša horná časť tela sa rozkúskovala ako na zabíjačke. Gustova. Aha, to je, ak sa neviem, tak Toboskus je youtuber. Teraz neviem. Áno, on je youtuber, vlastne menom sa volá Tory Turner. Je to americký, alebo angličan, neviem, asi americký youtuber. Nie som si istý. Save yourself. Zachráň sa. No. Jej! Konečne level, ktorý sme vyhrali. Môj prvý level, ktorý som teraz vyhral. Konečne. Exitu menu. OK. Ball through blue. Čiže budeme hádať nejakú modrú loptu, ale nie, to je taká debilina. Mám rád hádzanie guly, ako takýchto lopt, alebo čo. Teda nie, ale nie tých lopt, ale
šably. OK, dobre. Nechce sa mi to hrať. Exitu menu. Dáme si search by name. A keďže môj kanál sa volá Maťko TV, tak dáme Maťko. Search. Jej, máme tu level, možno je to pre nás vytvorené. Ale je to nejakého Matko 344, takže uvidíme. Dáme si to slušnú pani na bicykli. Okay, a neviem prečo, ale pripomína mi to Skype. Tie modré oblačíky, alebo čo to je, ako Skype. Wee, shit. Nigga. Padaj dole. Oh shit. Jej. Oh shit. OK, čiže náš trup spolu s, neviem ako pomenovať tú časť tela, skončil hore úplne inde, ako sme išli. Tak dáme restart level a skúsime to ešte raz. Ideme po skypových oblačíkoch. Ideme, trošku pridáme teraz. Šup. Spolu. Shit. OK, teraz sme to tak trošku preražili. Mina. Shit. Prosím. Oh shit, to bolo tesné. Shit, ne. Teraz musíme počkať. Môžeme ísť. Nie, teraz. To bolo tesné. Tie časti tela mi tu zavadzajú, ale že úplne. OK. Ale môžeme ísť. Ideme. Aj keď už na mne slúžia dobre ruky, áno. Nohy nám ešte slúžia. To mám odtlačiť. Si aj. A už nám neslúžia dobre ani nohy. OK. Exitu menu. A neviem, dáme back. Tak som na začiatok to až nechcel. User level browser. A dáme si search by name. Ja neviem, dáme si level name through, nepíše to, through knives. Search. Dobre, čiže máme tu dosť levelov. Napríklad tento. Dáme ešte nejaké 2 levely a potom nie, to som nechcel. Shit. OK. Tento level nie. Tak si tu menu. Dáme napríklad tento. Takže tento level už som hral. Jej. OK, prepáčte za toto moje failovanie, naozaj ospravedlňujem sa, niekedy mi to ide oveľa lepšie, napríklad dnes ešte pred natáčením, keď som to hral, tak to bolo oveľa lepšie. A neviem, prečo som si vybral práve tohto, keď som tam nemám ako dostať. OK, a dáme C. Nie. Shit. Dáme si change character. Dáme si tohto. A bejem. Prepáčte. Na to bejem opäť. No, oh shit. Mali by sme dať. No. Vyšlo. OK, to mi vôbec nevyšlo. Takže ten level bol posledný teraz. No a ja sa naozaj ospravedlňujem, že som v tomto videjku veľmi failoval, ale naozaj mi to dnes vôbec nešlo. Pred natáčaním, ako som už povedal, mi to šlo veľa lepšie aj včera, keď sme natáčali s Miskosom, ale nevyšlo nám to. Tak ja dúfam, že sa vám to aj napriek tomu páčilo. Hoďte like, ak sa vám to páčilo, samozrejme odber a ja sa s vami lúčim a teším sa na ďalšie videoko. Čaute.